Mesto Bardejov poskytuje širokú škálu sociálnych služieb a ich financovanie je dôležité. Z tohto dôvodu sme žiadali navýšenie rozpočtu, aby sme mohli zabezpečiť tieto služby. Sociálne služby potrebujú navýšenie financií, keďže sa potýkajú s mnohými problémami, ktoré často začínajú aj končia pri nedostatku financií. Ďalší rozvoj a kvalitné poskytovanie sociálnych služieb bez ďalšieho dofinancovania nie je možné. Neschválenie prvej zmeny programového rozpočtu mesta Bardejov má na sociálnu oblasť veľmi negatívny dopad. Žiadali sme navýšenie rozpočtu o 44 000 eur na dokončenie inštalácie protipožiarneho systému EPS a HSP v zariadení pre seniorov na Volkerovej ulici. Keďže vybudovanie tohto systému je nevyhnutnosťou pre prevádzkovanie zariadenia pre seniorov a zachovania bezpečnosti klientov. Mám obavu, že pri aktuálnom vývoji cien v tejto oblasti je oddeľovanie dokončenia protipožiarneho systému veľmi problematické. Pri príspevku na stravovanie seniorov sme žiadali navýšenie o 45 500 eur na úhradu faktúr za stravu. Je to z dôvodu, že aktuálny zostatok v rozpočte nám pokrie financovanie iba na tento mesiac a v prípade nenájdenia riešenia sa bude musieť táto služba zastaviť. Aktuálne využíva takmer 700 seniorov. Na údržbu nájomných bytov sme žiadali navýšenie rozpočtu o viac ako 40 000 eur na základe predpokladaného plánu údržby a je to vzhľadom na vek a stav budov, aktuálne riešenia havarijných stavov. Je to konkrétne na opravu servis, údržbu výťahov, na výmenu okien, na balkónových dverí, výmenu vodomerov a podobne. Ďalej musíme nájsť riešenia na opravy starých budov zariadení pre seniorov, ktoré už dávno nesplňajú požiadavky, moderné požiadavky, a to všetko sa viaže na budúce zmeny rozpočtov. A takýchto problémov v sociálnej oblasti je naozaj veľa.